Tak vám prajem všetkým príjemné dobré ráno. Let me wish you a good morning to all of you, especially those who had a lovely evening, as I've heard. First of all, I would like to express my thanks to the organizers of this event and thank them for the possibility of my active participation. I would like, in my presentation, I would like to briefly inform you on the European Action Plan for the strengthening of public health services and capacity, and their 10 essential public health operations. And in my second part of my presentation, I will focus on how the services of public health and by means of these essential actions, how they were assessed and what was our experience of piloting the tool of assessment of public health services, and what is the context of the future of the system of the health services in Slovakia. The European Action Plan for Strengthening Public Health Capacities and Services was adopted, as many of you know, on the 62nd regional meeting for Europe as one of the first or main implementation pillars for the European health policy, Health 2020, and it represents a comprehensive statement of actions to support and develop public health that are strategic, that reflect modern public health practice, and which are fully integrated within Health 2020. The process of the creation of the European Action Plan was a process of consultation. So there were various levels of implementation within the member parties of WHO, and the implementation period was planned for the years 2012 to 2020. The key definitions of the European Action Plan are nám dobre známe definície verejného zdravotníctva z roku 1988, In the context of European health policy, Health 2020, WHO stresses again the well-known and important social approach to the health of population and the national approach to the health of population. And that means the approach to the strategy, which covers not only the health sector, but also other significant sectors, like the sector of transport, education, nutrition, agriculture. It is also very important that this strategy reflects the health as public health services and the as an integral part of the health system. And in this context, it is important to stress that especially the primary health care that we will heard about from other speakers is very important part, as especially the doctors and the nurses of primary health care significantly contribute to the support and protection of health and primary prevention. So this model or this approach or concept is stressed by WHO, and it looks at the future of the system of public health, so it is not possible that the system of public health is not connected to the system of public health services. However, it stresses this link as the essential key for any strategy to the future. The European Action Plan involves 10 essential activities or operations, which are divided into two groups, the
core operations of public health, which involve especially the services of public health, so the support, prevention, and these core activities are joined by other operations that form an important information basis for these services, and this is surveillance, monitoring, and informing health assessments. The other group of these 10 essential operations of public health is formed by the so-called supporting operations, which are governance of the whole system of public health, provision of funding, people, communication and research. Such model je teda v súčasnosti akceptovaný ako základ pre ďalší rozvoj systému verejného zdravotníctva a odporúčaný. V návaznosti na Európsky akčný plán a na spracovanie teda European Action Plan and verejného zdravotníctva ten essential public health operations. The WHO prepared a self-assessment tool for the assessment of the whole system of public health. And here we have a short overview of the process. The process has been running for a few years. So the first ideas in the years 2005-2006 until the last draft that was issued in July of 2014, z hľadiska definovania týchto desiatich esenciálnych činností verejného zdravotníctva rovnaký. Akurát v tom poslednom drafte sú prepracované určite také podkapitoly a bližšie charakteristiky jednotlivých činností, a to už v návaznosti na celý ten proces konzultácií a resulting from the process of consultation and piloting of the self-assessment tool for the assessment of the public health system in various countries. Ja som veľmi rada, že Slovensko malo možnosť, tak ako spomenula už pred chvíľkou kolegynka, vstúpiť a odskúšať si tento proces hodnotenia systému verejného zdravotníctva. A bolo to teda v rámci predchádzajúcej dvojročnej dohody o spolupráci, teda v rámci plnenia BCAU 2012-2013, in the years 2012-2013, where it was priority number two, and there were defined two outputs, and that is the assessment of the public health services in Slovakia from the point of view of services and capacity, and the national conference with further processing of political recommendations. Takže ako prebehlo v praxi hodnotenie systému verejného zdravotníctva v rámci tejto úlohy? Národná pracovná skupina bola nominovaná vtedajším pánom štátnym tajomníkom a súčasným pánom ministrom a pozostávala zo zástupcov ministerstva, úradu verejného zdravotníctva, regionálnych úradov verejného zdravotníctva a univerzít. A zároveň nás v celom tomto procese sprevádzali aj dvaja externí poradcovia z úrovne WHO Europe. Samotná činnosť pracovnej skupiny pozostávala z viacerých aktivít, kľúčovými bolo 5 pracovných stretnutí, ďalej pravidelná e-mailová komunikácia, individuálna práca každého teda člena tejto pracovnej skupiny, ktorá vyústila do národnej konferencie a tým konečným produktom bolo teda vypracovanie národnej správy, ktorú sme mali pripravenú v decembri roku 2013. Pri celom hodnotení systému verejného zdravotníctva na Slovensku sme vychádzali predovšetkým z aktuálnej legislatívy, teda zákon 355 z roku 2007 a snažili sme sa teda pozrieť na túto legislatívu v kontexte toho, ako je implementovaná v praxi. Samozrejme, že v rámci toho časového priestoru, ktorý sme mali k dispozícii, sme zároveň sa
snažili čerpať informácie z ďalších odborných vedeckých publikácií, výročných správ a ďalších dokumentov a tiež sme, tiež vlastne každý člen pracovnej skupiny využíval možnosť konzultácií s ďalšími odborníkmi v rámci verejného zdravotníctva na Slovensku a takisto vlastne tá národná konferencia bola takým ďalším priestorom, kde sa mohli ďalší odborníci vyjadriť k tejto správe. Takže samotná národná správa rozpracováva teda jednotlivé esenciálne funkcie verejného zdravotníctva v zmysle silných, slabých stránok a navrhovaných opatrení. A zároveň sme sa snažili naformulovať také hlavné opatrenia alebo odporúčania navrhnúť pre posilnenie systému verejného zdravotníctva na Slovensku ako celku do budúcnosti. A tieto spoločné opatrenia zahŕňajú nasledujúce, teda posilnenie inštitucionálnej časti systému verejného zdravotníctva cez vytvorenie alebo znovu obnovenie niektorých špecializačných jednotiek alebo inštitúcií, ako napríklad environmentálna epidemiologická jednotka alebo zriadenie inštitúcie nezávislej od štátu orientovanej na koordináciu národného programu podpory zdravia a ďalších národných preventívnych programov a tiež zriadenie fondu zdravia ako možného finančného zdroja pre realizáciu programov a projektov národného programu podpory zdravia, ale aj ďalších preventívnych programov. Ďalšie všeobecné, teda také celkové navrhované opatrenia, ktoré vyplynuli z tohto hodnotenia, sú zlepšenie a tematické rozšírenie ďalšieho vzdelávania zamestnancov systému verejného zdravotníctva, zlepšenie implementácie existujúcej legislatívy, predovšetkým cez teda zabezpečenie a takú jasnú alokáciu finančných zdrojov a napokon aj zlepšenie prepojenosti a využitia existujúcich databáz, ktoré máme na národnej úrovni súvisiace so zdravím a determinantami zdravia. Čo sa stalo ďalej, keď teda sme mali správu hotovú, lebo vieme, že jedna vec je dostať niečo na papier, ale potom ako to dostať opäť z toho papiera do ďalšieho reálneho života. Takže táto národná správa bola v prvom kroku predložená vtedajšej pani ministerke zdravotníctva, ktorá reagovala na túto správu a vlastne takou v princípe bola táto správa prijatá až teda na pripomienku súvisiacu s činnosťou podpory zdravia, kde zo strany ministerstva teda bol vyjadrený postoj, že ministerstvo nepovažuje za potrebné prijať nejakú novú koncepciu podpory zdravia a ako postačujúcu vníma koncepciu výchovy k zdraviu z roku 2010. Na túto reakciu ministerstva sme ešte teda dali následné stanovisko ako členovia pracovnej skupiny, že nestotožňujeme sa teda s týmto stanoviskom ministerstva, okrem teda jedného člena pracovnej skupiny, ktorý bol stotožnený so stanoviskom ministerstva zdravotníctva. Táto správa je k dispozícii, viem, že mnohí o nej už viete a ja vnímam túto národnú správu ako veľmi významný, taký dôležitý východiskový dokument a verím, že tomu tak aj je a že sa to aj deje, že aj v návaznosti na existenciu tohto dokumentu boli naformulované ďalšie nové aktivity v rámci prebiehajúcej BCAO 2015. Vnímam dokument ako dôležitý východiskový dokument pre zosúladenie tohto dokumentu a zistení alebo výstupov tohto dokumentu so strategickým rámcom, o ktorom sme tu už počuli, ktorý sa pripravuje alebo ktorý teda je pripravený na úrovni ministerstva zdravotníctva. A myslím si, že môže byť výborným východiskovým materiálom aj pre tento náš formujúci sa nový odbor verejného zdravia v kontexte stratégie systému verejného zdravotníctva na Slovensku. Na záver by som ešte chcela možno
poukázať na jednu publikáciu, o ktorej možno viete, možno nie, ale ktorú ja osobne považujem tiež za veľmi dôležitú informačnú základňu, ktorú opäť sa VHO Europe v kontexte implementácie tohto Európskeho akčného plánu. A to je sumárny report, ktorý bol publikovaný nedávno minulého roku a ktorý vlastne je reportom, ktorý vychádza opäť teda z jednej z týchto esenciálnych funkcií verejného zdravotníctva, konkrétne SOSM, čo je organizačná štruktúra a financovanie systému verejného zdravotníctva. A v čom vidím najväčší prínos tohto, tejto správy, to je vlastne taká informačná základňa, už si ja vyska možno povedať práve viac aj tej praxe systému verejného zdravotníctva, pretože v tomto reporte môžeme nájsť odporúčanú hierarchiu preventívnych intervencií z hľadiska nákladovej efektivity a prináša, toto je možno ťažšie viditeľné, ale v tomto reporte sa nachádza niekoľko takých prehľadových príkladov a vlastne dôkazov založených prehľadov o tom, ktoré intervencie sa javia ako nákladovo efektívne vo svojom ovplyvňovaní jednotlivých determinantov zdravia, či už sociálnych, environmentálnych a aj teda, ktoré sa javia ako také najlepšie fungujúce vo vzťahu k vybraným rizikovým faktorom a vybraným výsledkom alebo teda výstupom v oblasti zdravia populácie. The area of public takže health. Verím, že ak využijeme túto informačnú základňu, tak môžeme urobiť ten ďalší krok v podpore a posilnení systému verejného zdravotníctva na Slovensku, ktorý vlastne prinesie v konečnom dôsledku potom ten pozitívny vplyv na aj v oblasti teda manažmentu chronických ochorení. Ďakujem za pozornosť.